škaredom káčatku. Bola raz jedna kačka. Tá kačka žila na ostrovčeku v strede jazera, ktoré lemovali vysoké topole. Jazero bolo domovom viacerých kačacích rodín, ale aj labutí, žiab a rybičiek. Kačka sa už veľmi tešila na svoju vlastnú rodinku a predstavovala si, ako aj ona bude pyšne po jazere plávať a za ňou pôjdu v zástupe malé káčatká. Sedela na vajíčkach a očakávala, že sa čoskoro vyliahnu. A veru, že sa čoskoro začalo z vajíčok ozývať ťukanie. Jedno za druhým začali vajíčka praskať a malé zobáčiky sa pomaly predierali na svet. Mama kačka ich pritom povzbudzovala hlasným kvákaním. 6 vajíčok sa už vyliahlo a malé káčatká pobehovali sem a tam. Jedno krajšie ako druhé. Boli hneď nedočkavé a zvedavé, čo ich čaká za rákosím, ale mama kačka ich zobákom za každým zastavila. Čakala ešte na posledné, 7. vajce. Bolo o čosi väčšie ako ostatné vajíčka a káčatku sa z neho na svet ako si nechcelo. Až o hodnú chvíľu sa konečne aj z posledného vajíčka ozvali tak očakávané zvuky. Na vajíčku sa najskôr vytvorila malá prasklinka, až napokon úplne popraskalo a na svet sa predrala ďalšia hlavička. Veľká a šedá ako popol z pahreby. Novonarodené káčatko bolo celé akési veľké, nemotorné a ťarbavé. Po žiarivom perí nebolo ani stopy. Hneď, ako sa ostatné káčatká naučili rozprávať, začali sa sivému káčatku posmievať. Hovorili mu, že je škaredé. Mama kačka si len povzdychla a dúfala, že o pár dní aj toto posledné káčatko bude ako ostatné. Keď išla okolo nich stará hus, hlasno zagágala: aké pekné káčatká. Teda až na to posledné. To je škaredé a nemotorné. Mala by si sa ho zbaviť kačka. Ešteže čo? Jedného dňa aj z neho vyrastie krásna kačka. A nech je aké chce, je predsa moje, oponovala jej mama kačka. Káčatko si len smutne povzdychlo a so sklonenou hlávkou kráčalo za ostatnými. Keď prechádzali cez dvor, všetky zvieratká sa mu posmievali, štuchali do neho a neustále mu robili zle. Káčatko to jedného dňa už nevydržalo. Odpojilo sa od ostatných a zamierilo do krovia pri jazere. Radšej chcelo byť o samote. Bolo veľmi zarmútené z toho, že je škaredé. Za každým, keď sa pozrelo na hladinu jazera, videlo tam šedý ťarbavý obraz. Kráčalo smutne popri jazierku, keď zrazu narazilo na rodinku divých kačiek. Keď káčatko videlo, že divé kačky sú rovnako sivé ako ono, poprosilo ich, aby sa mohlo ku ním pridať. Divé kačky súhlasili. Nikto sa mu už nevysmieval a dokonca si našlo aj niekoľkých kamarátov, s ktorými plávali na krátke výlety po jazere. Lenže jedného dňa sa divé kačky pobrali na ďaleký let do teplých krajín. Ochladilo sa a listy na stromoch sa pomaly strácali a poletovali vo vzduchu. Aj vietor každým dňom silnejšie fúkal. Káčatko si ale netrúflo na taký ďaleký let a zostalo pri jazere osamotené. Túlalo sa po okolí a opäť sa cítilo nepochopené a škaredé. Dni boli čoraz chladnejšie a daždivejšie. Dážď celé dni bičoval chabý úkryt, ktorý si káčatko postavilo. Na dvor sa vrátiť nechcelo, pretože nestálo o ďalšie posmešky a urážky od ostatných obyvateľov dvora. No čo skoro prišla krutá zima. Namiesto lístia už vo vzduchu poletoval sneh. Vietor bol mrazivý a škaredé káčatko sa celé triaslo od zimy. Chúlilo sa v kroví a už sa zdalo, že celkom premrzne, keď v tej chvíli okolo prechádzal gazda. Zbadal na zemi nehybné káčatko, zdvihol ho, zababušil do deky a odniesol domov. V teple pri peci káčatko i hneď ožilo. Dali mu najesť a napiť a gazdové deti sa s ním začali hrať. O chvíľu však jedno z detí dostalo nápad, že sa zahrajú na poľovačku. Káčatko sa vyľakalo a ušlo cez pootvorené okienko na izbe.
Vonku panovala poriadna zima a snehom sa takmer ani kráčať nedalo. Káčatko sa utiahlo do nedalekej jaskyne a tam prečkalo zimu v spoločnosti škriekajúcich netopierov, ktorí mu naháňali strach. Zakrátko sa začalo otepľovať a príroda sa opäť postupne prebúdzala. Škaredé káčatko už netrávilo dni v jaskyni, ale túlalo sa po okolí, dúfajúc, že si nájde nejakú potravu. Ako tak jedného dňa plávalo jazerom, ktoré sa už takmer celé roztopilo, stretlo labutiu rodinku. Krásne labute pokojne plávali po hladine. Zase ma len vysmejú, že som škaredé, hovorilo si v duchu. Ale jedna z labutí sa mu náhle prihovorila. A ty prečo neplávaš s nami? Radi ťa príjmeme medzi seba. Káčatko nemohlo uveriť vlastným ušiam. Ako to, že ma chcete zobrať medzi seba? To isto len preto, aby ste sa mi mohli smiať, aké som škaredé. A to ja radšej samé budem po svete chodiť, hovorí im. Ale kdeže škaredé? Veď sa len pozri na seba do jazierka, odvetí labuť. Káčatko sa po chvíľke váhania pozrelo na hladinu. A tento raz nemohlo uveriť vlastným očiam. Zo škaredého šedého káčatka je teraz krásna biela labuť. Spokojné sa pridalo k svojej novej rodinke. Keď potom plávali pri brehu, bežala popri nich skupinka detí a jedno z nich kričí: Pozrite, pozrite! Prišla k nám nová labuť. A je snáď najkrajšia zo všetkých. Mladá labuť si pyšne plávala v jazierku a bola v tej chvíli najšťastnejšia na svete. A to je koniec rozprávky o tom, ako zo škaredého káčatka vyrástla nádherná biela labuť. Hoci káčatko malo o sebe zlú mienku, nebolo nikdy škaredé, bolo len iné ako ostatní. A to je všetko, milé deti. Nedaleko na kopčeku koza stála, na chvostíku zvonec mala a keď zazvonil zvonec, rozprávke bol koniec. Dobrú nôcku, detičky.